petícii predložené občanmi 10. septembra 2018. Miestne zastupiteľstvo Mestskej časti Bratislava Vajvory podľa paragrafu 11 zákona 369/1990 zbierky o obecnom zriadení na základe petície skupiny obyvateľov Mestskej časti doručenej dňa 10. septembra 2018 po A vyhlasuje miestne referendum s nasledujúcou otázkou. Súhlasíte so zmenou plochy staré letisko Vajvory z doterajšej funkcie šport a telovýchova na iné funkcie v územnom pláne Bratislavy? V termíne 8.12.2018 v čase od 7.00 do 20.00 hodín. Po B. Za prvé, lehotu na vytvorenie okrskov pre hlasovanie v miestnom referendu určuje lehotu na vytvorenie okrskov pre hlasovanie v miestnom referende a určenie hlasovacích miestností na 13.11.2018 určuje lehotu na vytvorenie miestnej komisie pre referendum delegovanie členov na 16.11.2018, určuje lehotu na určenie lehoty na jej prvé zasadanie komisie 22.11.2018, určuje lehotu na vytvorenie okrskových komisí pre referendum delegovanie členov do okrskových komisí 16.11.2018, po piaté, lehotu na ich prvé zasadnutie 22.11.2018. Čiže ideme hlasovať o tomto uznesení, to je uznesenie k ploche starého letiska. Počúvajte, pán poslanci, kto je za toto uznesenie? Kto sa zdržal? Kto je proti? Takže nás je 6 bolo za, 1 sa zdržal a 1 bol proti. Menovite, keďže máme také uznesenie, budeme na uznesenie číslo 385 o obchode pri Uznesenie číslo 385, vyhlásenie miestneho referenda na základe petícií predložených občanmi 10. septembra 2018. Miestne zastupiteľstvo Mestskej časti Bratislava Vajvory podľa paragrafu 11 zákona 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení na základe petície obyvateľov Mestskej časti doručenej na 10. septembra 2018 po A vyhlasuje miestne referendum s nasledujúcimi otázkami. Za prvé, súhlasíte, aby pred kruhovým objazdom Vajvory bol umiestnený pripájací a odpájací pruh nový vstup pre tranzit z nadjazdu do obce na ploche izolačnej zelene parkovisko pre 50 aut a v obytnej zóne predania potravín o rozlohe 1300 m štvorcových? Za druhé, súhlasíte, aby verejne prerokovaný návrh územného plánu zóny Šuty z roku 2013 bol nahradený novým návrhom, ktorý pri kruhovom objazde zodpovedá projektovej dokumentácii developera predanie potravín v termíne 8.12. v čase od 7.00 do 20.00 hodín. Po B určuje lehotu na vytvorenie okrskov pre hlasovanie v miestnom referende a určenie hlasovacích miestností na 13.11.2018, určuje lehotu na vytvorenie miestnej komisie pre referendum delegovanie členov na 16.11.2018, určuje lehotu na určenie lehoty na jej prvé zasadnutie 22.11.2018, určuje lehotu na vytvorenie okrskových komisí pre referendum delegovaný členov do okrskových komisí na 16.11.2018 a určuje lehotu na ich prvé zasadanie na 22.11.2018. Ideme hlasovať. Kto je za toto uznesenie? Kto sa zdržal? Kto je proti? Takže rovnaká 6 za, 1 sa zdržal, pán poslanec Oťapka a proti bol pán poslanec Ondruška. Referendum sa uskutoční 8. decembra v sobotu od 7 do 20 hodín. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne, pani poslanci. Tak, koniec zastupiteľstva. Kľudne môže debata pokračovať informálne ďalej. Ďakujeme pekne. Pevne verím, že aj váš politický. Fuj! Banda jedna. A ešte sa osmieva, toto je jeden starosta, ktorý kandiduje na primátora, takto sa vysmeje svojim ľuďom do ksichtu.